Pravda za 2 minúty. What are you doing on this world? Čo robíte na tomto svete? Aká je to hra, ktorú nazývame život? Je to nejaký zlý vtip? Niekedy veci strácajú zmysel. Ak vás niekto oklame alebo zradí, pretože vám niečo ušlo, chcete poznať pravdu. Ale čo je pravda? Určite ste si túto otázku kládli už veľakrát. Pravda je kvalita života. Ak to nie je pravda, potom neexistuje. Ak existuje, je to pravda. Narodili ste sa do sveta, ktorý nedokážete pochopiť. Máte veľa otázok a ani neviete, či ste pripravení na odpovede. Chápem vás. Je to na vás. Ak chcete poznať odpovede, je tu čas. Chce to len 2 minúty. Ste pripravení? Začnime. Vesmír je najzložitejší skonštruovaný mechanizmus. Všetko má svoj poriadok. Vaše oko, ruka, mozog, slony, atómy, bunky, makroskopický aj mikroskopický svet. Nič nie je náhoda. Vaša intuícia je správna. Niekto musel skonštruovať všetko, čo je okolo vás. Ten istý, kto stvorí realitu, dal vám slobodu a šťastie, rozhodol sa komunikovať s ľudstvom prostredníctvom ľudí, ako ste vy a ja. Viem, že sa to prijíma ťažko, ale v Biblii nájdete unikátny popis reality. Nie je dokonalý, ale svoj zámer doplňa do dokonalosti. A čo zlo? Ak Boh utvoril všetko, aby som bol šťastný, prečo nie som? Prečo ľudia trpia? Pretože je tu ďalšia inteligentná bytosť, ktorá všetko ničí. Chce pôsobiť škody a viniť nášho stvoriteľa. Nedovolte mu uplatniť jeho plán na vás. Boh prišiel na tento svet ako človek. Starý zákon to predpovedal viac než 3000 krát. Pre veriacich aj neveriacich je táto udalosť opísaná predtým aj potom. Čudné však. Ježiš bol Bohom. Zomrel, aby ste mohli žiť navždy. Navždy? Navždy. Neuveriteľné, čo? Toto bol pôvodný plán. A znovu bude. Všade na svete sú dobrí ľudia s rôznymi presvedčeniami, ale sú niektoré presvedčenia, ktoré vám neumožnia žiť v pokoji. Nedovolte, aby vás nejaká tradícia oddelila od Boha. Nenechajte sa oklamať. Boha nikto nikdy nevidel. Peklo ako miesto večného mučenia neexistuje. Boh by netrestal večne tých, ktorí sa nerozhodli narodiť na tento chorý svet. Ukľudnite sa. Je oveľa ľahšie byť spaseným, než strateným. Ak sa rozhodneš pre zatratenie, musíš povedať Bohu do tváre, ďakujem, nechcem. Ak sa rozhodneš pre spasenie, musíš len prijať záchranný plán. Nemôžeš urobiť nič, aby si ho zaslúžil. Musíš len veriť. To ostatné je len žiť život podľa Božieho zámeru. Ak vás Boh niečo požiada, urobte to. Vždy to bude pre vaše dobro. Ak s vami chce stráviť čas jeden deň v týždni, využite túto možnosť. Ale pamätajte, on už vybral deň. Bola to sobota. Bola a vždy bude. Staré proroctvá o Kristovi sa naplnili a v ostatných častiach Biblie sa niekoľko stokrát hovorí, že Kristus sa vráti. Nepochybujte o tom, on určite príde. Teraz je to na vás. Verte alebo neverte. Ale to, čo som vám práve povedal, je pravda. Nikdy nebudete môcť povedať, že vám to nikto nepovedal.